Tam tie príležitosti na to boli. Renková prihrávka na modrú čiaru. Puk zblokovaný, ale tu sa črtajú šance na dorážku. Gól! Luka Radivojevič veľmi umne videl, že tam sme, aj keď to dával na takú tečovanú prihrávku pre Samuela Murína, tak bol to Tomáš Chrenko, ktorý tou svojou veľmi rýchlou orientáciou posielal náš tým do vedenia. Opäť je tu možnosť pre Nemca. Gól! Ukázali vziať späť, že nás Nemci nevyhodili z pásma. A až sa mi chce povedať, že inak než našim golom to skončiť nemohlo. Hodil teraz na backendovú stranu, tak si otvoril možnosť na prihrávku pre Tomáša Chrenka, ktorý bol v ideálnej pozícii ako pravák. Pásme a kombinujeme s pukom. Nemec si vytvoril pozíciu na zakončenie, ktoré z jeho strany aj prišlo. Ešte Svrček. A Luka Radivojevič si musel ten puk spracovať. Prihrávka pred bránu, Nemec, gól! Ešte raz naša tretia gólová radosť a ten nechcený gól, ktorý si tam strelil Moritz Krečmar. Videli sme ho už dnes z pozícii blokujúceho hráča rukou, teraz blok